Kurmin, tak máme za sebou prvý jarný zápas. Asi prevládajú pozitíva a dobrá nálada v šatni. Áno, ten prvý zápas sme dobre zahrali. Sme vyhrali 4-1 a dúfame, že takto budeme pokračovať celú sezónu. Bude to práve kľúč aj pred zápasom s Dunajskou odraziť sa od tohto výkonu? Áno, myslím že sme dobre pripravení a tento zápas to tiež nie je nejaký rozdiel veľký medzi inými mužstvami a pripravujeme sa takisto a dúfam, že to zvládneme. Iný bude ale asi štýl. Predsa len Dunajská Streda bude viac otvorný super ako Zlaté Moravce, ktoré tu hrali zo zabezpečenej defenzívy. Áno, Dunajská chce viac držiť loptu a tak to ukazuje v tých zápasoch. A možno im sa nedarilo teraz, ale to je nebezpečne super. Proti Zlatým Moravciam si nastúpil v závere. V tej príprave si chýbal aj kvôli zraneniam, chorobám, tak už si konečne fit? Áno, že som zdravý 100%. Práve v útoku sa namiesto teba zatiaľ dobre javil Jibril, ktorý mal výbornú produktivitu aj v prípravnej časti, aj dal gól Zlatým Moravciam. Je to pre teba taká zdravá konkurencia, správna motivácia do ďalšej práce? No áno, jasné, že každý hráč potrebuje tú konkurenciu, aby ťahal go hore, tak asi myslím, že to je veľmi dobré a to pomôže aj mi, aj jemu. Čaká nás Dunajská Streda, ktorej sme spôsobili vôbec prvú porážku v sezóne, ako si spomínal. Sám si tam strelil gól, asi takýto výsledok by sme brali všetkými desiatimi teraz. No, myslím si, že každý zápas by sme mohli takto vyťažiť a dúfam, že takto bude aj teraz. Čo si z toho vziať, lebo vtedy nám vyšlo naozaj skoro všetko? No, že musíme byť trpezliví a tež musíme pozrieť ten posledný zápas a pripraviť sa tak do toho posledného, bo sme boli dobre pripravení a sme vedeli, ako máme hrať a dúfam, že tak to bude aj teraz. Dunajská Streda má po Slovane druhú najlepšiu obranu v lige. Tvoj recept ako útočníka na jej prekonanie? A to už sme ukázali asi ten posledný zápas, že to sa dá a tež vieme, v každom zápase vieme dať veľa golov, tak to je na nás. Šláger kola, favoritom ale ostávajú domáci? Sice podľa tabuľky možno Dunajská je favoritom, ale my sa nebojíme žiadného mužstva a ideme tam po 3 body. Ako aj tvoje slova znejú, tak ideme tam po 3 body, ale tak pokorne, skromno? Áno, tak viac pozerám na seba, to je dôležité. Nepozerám na to, kto je favorit a každý zápas chceme vyhrať.